Vítam vás všetkých pri druhom dieli Prehliadka inak. V tomto dieli si spravíme prehliadku na starom železničnom moste v Trenčíne. Konkrétne teraz začínam na pravom brehu Váhu na hrádzi medzi starým cestným mostom a železničným mostom. Z tohto miesta je tiež nádherný výhľad na rieku Váh a samotný Trenčiansky hrad, takže kto po tejto strane hrádze ešte nešiel, isto odporúčam. Starý železničný most bol postavený v roku 1883 podnikom Hügel, Sager a spol. Mal štvorpolovú oceľovú priehradovú konštrukciu s rozpätiami polí 60,2 metra. V rámci zdvojkolajenia trate v roku 1907 bola na spoločné podpery umiestnená druhá mostná konštrukcia rovnakého typu. Starý železničný most bol tak ako aj mnohé ďalšie silne poškodený na konci druhej svetovej vojny. Novú konštrukciu tak postavila Vítkovická oceliareň a na opravené piliere bola osadená v roku 1946. Most má celkovú dĺžku 250 metrov a dlhé roky slúžil na prevedenie trate cez rieku Váh všetkým vlakom, ktoré cez Trenčín prechádzali. Pre rekonštrukciu železničnej trate a výstavbu nového železničného mostu sa tento starý most stal pre spoločnosť Železnice Slovenskej republiky nepotrebný a mesto ho tak získalo do súkromného vlastníctva. Zrekonštruovalo lávku pre peších a na jednej časti vybudovalo novú cyklotrasu, ktorá spája oba brehy Váhu. Mesto má ale s mostom ešte väčšie plány, a to prebudovanie celého mostu na promenádu s výhľadom na nábrežie a panorámu mesta a taktiež aj vybudovanie zón pre relax a šport. Ako povedal hlavný architekt mesta pán Beďač, vďaka jeho šírke totiž umožňuje nielen prechod medzi brehmi, ale i to, aby z neho bola zaujímavá stavba a miesto pre Trenčanov a návštevníkov mesta. Na ľavej strane Váhu sa popod starý železničný most dostanete ku Lodenici, kde sídli kanoistický klub a nachádza sa tu taktiež aj bufet s posedením pri vode, ktoré najmä v letných večeroch ponúka naozaj nádherný výhľad na rieku Váh a západy slnka. Nakoniec si povieme zo pár zaujímavostí aj o novom železničnom moste a to, že most bol uvedený do prevádzky 23. mája 2017, kedy po ňom prešiel prvý vlak. Link na video z tejto udalosti nájdete v popise tohto videa. Tento most má celkovú dĺžku 342 metrov a je projektovaný tak, aby mohli vlaky po ňom jazdiť rýchlosťou až 140 km za hodinu. Ďakujem vám všetkým za zhliadnutie tohto videa. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite kliknúť na like, prípadne odber, a ak som na nejakú zaujímavosť o moste zabudol, prípadne vy viete viac, podielte sa s ňou s ostatnými a napíšte ju dolu do komentára pod toto video. Ďakujem a ahojte.